Pre mňa je obrovskou hrdosťou, že sa ako predseda Matice slovenskej môžem zúčastniť dnešnej výnimočnej slávnosti, ktorá je venovaná nikomu inému než Vladimírovi Mináčovi, matičnému Baťkovi, predsedovi Matice slovenskej, ale aj významnému slovenskému spisovateľovi, prozaikovi a politikovi. O to zvlášť, že je to vlastne v Rimavskej Sobote, čo je hlavné mesto pomyselné Gemersko-Malhonského kraja dnes a v Aleji národných dejateľov a na námestí Štefana Marka Daxnera. Vladimír Mináč právom patrí medzi také významné osobnosti slovenských národných dejín, ako napríklad Štefan Marko Daxner, ale aj Ján Francisci, či neskorší Štefan Krčméry, teda matičiarov, národovcov, ktoré toľko urobili pre slovenský národ, pre slovenskú kultúru, ale aj svojbytnú slovenskú politiku. Vladimír Mináč bol viac než 16 rokov predsedom našej najstaršej národnej a kultúrnej ustanovizne. V roku 2022 si pripomíname 200 ročnicu celého radu významných členov štúrovskej legendárnej generácie. Možno je veľkou symbolikou, že práve Vladimír Mináč sa narodil po 100 ročnici štúrovcov. Nie je vôbec náhoda, že Vladimír Mináč je vlastne ročník narodenia v roku 1922. Štúrovci, tá hlavná generačná vlna, bola vlastne reprezentovaná rokom 1822. Ale tak, ako povedal Štefan Moravčík, slovenský spisovateľ, vo Vladimirovi Mináčovi vidno určité prirodzené nástupníctvo práve štúrovcov či hurbanovcov. Nezabudnime na jeho vystúpenie v Slovenskej národnej rade, kde ako poslanec ešte počas socializmu žiadal, aby nebol prijatý tzv. Asymetrický, nespravodlivý model ústavy slovenskej, vtedajšej socialistickej republiky, ale práve naopak, aby Československo, Čechy a aj Slovensko boli rovnoprávne, symetrickom modele ústavy a chcel pre Slovensko svojbytnosť a rovnoprávnosť. Bola to skutočne veľká odvaha ešte pred rokom 1989. Zachránil aj mnohých slovenských spisovateľov pred represiami tým, že ich zamestnal Matice slovenskej, kde mohli tvoriť pod jeho vedením 70. a 80. rokov 20. storočia. Do určitej miery môžeme povedať, že Vladimír Mináč je vizionár a eseista takého rázu, že jeho riadky dosiahli až dnešnú dobu. Z hľadiska reflexie jeho spisovateľskej tvorby môžeme odvážne konštatovať, ako keby ani Báťko Vladimír Mináč neodišiel z našej súčasnosti. Bol to tak veľký vizionár, že mnohé jeho diela sú aktuálne aj podnes. Aj v súčasnosti, ako keby metaforicky čakáme na jeho poslednú esej, kde duchne do slovenskej pahreby a niečo aktuálne povie aj dnešnej smutnej a tragickej doby Slovenska a Európy.